Čaute ľudia, som LaciKeks a vítam vás pri ďalšom videu z Mortal Kombat 5. Takže je to hra a pýtate sa ma, ako sa môžete dostať do môjho klanu. Tak ja dúfam, že keď odídem z klanu, tak sa nezruší klan. Keď odídem. Tak. A tu napíšete názov klanu. Tak. Dobre, dáte a dáte hľadať. By tam mal, no dobre, tak som nezrušil. A už ste v mojom klane. Tak a už som tu, takže nič zložitého. A ako si túto hru stiahnuť? To som ma pýtal jeden, že jak sa to volá, či čo. Ale daj mi pokoj. No normálne napíšeš modern a tu máš Kombat 5 a už si to hneď vyhľadá, takže nič zložitého, dáš a inštalovať. Tak to by bolo asi všetko a ak chcete ešte tú aplikáciu na to mierenie, ešte vám dokážem. Neviem teraz, jak sa to volalo. Počkajte. Tak. Ježiš, krok späť. A túto aplikáciu si nainštalujete. Ja už mám nainštalovanú. A tu si môžete vybrať, aké mieritko chcete mať. Tak ja si dávam takto. A tu si dáte ako upraviť. Ste môžete dať farbu a veľkosť. Nechcem černú. Si dávam takú malú. Tak. A už ho máte takto na obrazovke a keď si ju chcete vypnúť, tak mačknete toto. A už to nemáte. No tak sa s vami lučím, tak zatiaľ čaute.